V komediálnom seriáli Deluxe je zvykom, že sa tam objavujú herci ako exkluzívne epizódne postavy. V dnešnej časti zahviezdi aj Braňo Bystriansky. Náš hlavný sponzor, pán Sislak, pán Kraken, ktorý pre nás pripravil túto prekrásnu party. Veľmi ma teší. A povedzte, však je tamto Pamela Anderson. Môžem sa s ňou odfotiť? To je naša účtovnička, ale pokojne sa odfotte. Čo myslíte, koho si tento sympaťák zahrá? Ak ste si tipli, že majiteľa agentúry, ktorá organizuje súťaž krásy, mali ste pravdu. A do tohto hotela prišli všetky tieto krásne ženy a sú tu ubytované a chystá sa celá tá veľká sláva, celá tá veľká vec. No. Ty si taký oklomčak dva. No, tak zhruba asi tak. No, tak trošku na jagra túto zadu, trošku hore na oklomčaka, no tak, tak to je. No. Aké je to manažovať krásne dievčatá? No teraz sa priznám, že ja som ich ešte nevidel poriadne, lebo dobehol som, učil som sa a rýchlo na plac, ale teraz ich pozriem, tak som zvedavý, tak sú to určite mladé, krásne ženy. A nielen Braňo dnes zamieša karty a poriadne vás rozosmeje. Herec Lukáš Dolzá sa zhostil v tejto časti úlohy homosexuálneho choreografa. Ahoj, pokladík. Cítušky sa už napapkali? Práve prichádzajú. Ahojte, kačičky. Dobre ste si natlačili brúška? Tak si dáme také dve hoďky spirin, čo poviete? Nech máme zadočky ako dva lusky. Ale... Karinka, nie, že sa mi tam pokrciaš ako naposledy. Erika Barkolová, Televízia JOJ.